Istotne si každý z nás pamätá na starostlivosť svojich rodičov a na lásku svojej mamy. Poďme sa teda pozrieť do Trnavy, ako si deti z materskej škôlky pripravili hodnotný program. Deti z materskej školy Angely Meriči v Trnave si pripravili s pedagógmi vystúpenie ako poďakovanie svojim matkám. V nedeľu bol sviatok všetkých mám, takže to bola jedinečná príležitosť na to, aby deti predviedli svoje talenty a my sme im len tak trošička dopomohli k nejakej tej besiedke. Deti po nácvikoch a výrobe kostýmov predviedli svoje vystúpenie. Ako sa vám spolupracovalo s detičkami? Malé deti, asi je to náročnejšie nacvičiť nejaké vystúpenie. No, je to všetko o motivácii. Keď deťom poviete, že bude otec, tak bude otec a on ho bude hrať o dušu. Alebo keď bude kvet, tak bude tá fialka alebo tulipán celým svojim telom, dušou aj všetkým. Takže je to všetko o motivácii a nebolo to až také ťažké. Myslela som si, že to bude horšie. Bolo to ťažké nacvičiť takéto krásne divadielko? Trochu. Čo bolo najťažšie? Asi rozprávať. A z čoho si mala najväčšiu radosť? Že sme vystupovali. Javúčka, modloočka, posiela sa do pokločka. Co tam vidí modré z neba a co ešte vidí seba? Že dneska predviedli deti svoje talenty tak, ako ich majú a lepšie to zahrať nemohli. Vystúpenie detí potešilo nielen rodičov, ale aj vychovávateľov. Deťom prajeme, aby lásku k svojim mamám prijavovali čo najvrúcnejšie. Ivana Novotná, Natália Babicová, Západoslovenská televízia.